Ja nemusím otvoriť, aký si tu triezvy. Natáčam. Natáčaš to? Jasné. Kladiem si. Silvia si zajebaná. Nie popol. Hop, na... Čo padlo? Ja som najebány. Všetci, každý dedko je najebaný. Pri telefóne. On to kameruješ, Miro. Šrom, pozri sa. To šrom. Bože, zober ho do zberu, dostane za 50 hamierov. A čo je dobrý? Ide horor. Pozeraj toho. Horor. Najebány. No treba přichází. Dáme si guličkové náboje. Guličkové náboje. Vidu, dá si guličku. Nie, nedám si guličku. Hoď mi ho do úst. Ja mám dve, tie mi Hoď mi stačia. ho do úst. Si dám. Môžem byť dlhšie. Ale nevieš chytať.